Hlavným dizajnovým cieľom TypeScriptu bolo umožniť bezpečné a ľahké používanie existujúcich JavaScriptových knižníc priamo v TypeScripte. TypeScript toto dostavuje pomocou deklarácií, tzv. Ambientných deklarácií. Prišiel čas na veľké slovo. Ambientné deklarácie popisujú typy, ktoré by sme mali, ak by kód knižnice, ktorý chceme použiť, bol napísaný v TypeScripte a nie v JavaScripte. Ukážeme si príklad tej ambientnej deklarácie, ale ešte skôr si povieme o komunite Definitely Typed, ktorá je veľmi aktívna a vytvára definičné súbory, takže nám ušetruje alebo šetrí prácu s tými deklaráciami, ktoré by sme museli inak písať sami. Čím viac úsilia sa venuje vytváraniu tých definičných súborov alebo tých deklarácií, tým viacej pomoci dostávame, typovej pomoci, viacej nápovedy, náš kód je viacej bezpečný. Ukážeme si to všetko na príklade knižnice jQuery. Ak by sme napísali tento riadok kódu, tak by sa nám objavila chyba, pretože TypeScript by nemohol nájsť ten ikonický znak toho doláru. Pomôžeme mu tak, že použijeme kľúčové slovo deklaruj, to je tá ambientná deklarácia. Začneme jednoducho, typ toho doláru dáme ľubovoľný a potom to už bude fungovať, ale samozrejme nebude žiadna pomoc. Môžeme tú deklaráciu upresniť, že selektor bude reťazec, ale stále to bude len taká hra. Skutočná práca bude až vtedy, keď použijeme tie definičné súbory od tej komunity Definitely Typed. Otvoríme si VS Code a skúsime to s tým dolárom. Vidíme, že hneď sa objavuje chyba. Nemôžem použiť alebo nemôžem nájsť dolár. A hneď tu máme aj príkaz, ktorý nakoniec ten náš problém vyrieši. Naskôr to skúsime nejako sami vytvoriť. Budeme mať nejaký selektor, dajme tomu, že máme triedu yeti a použijeme metódu show. Samozrejme to zatiaľ nefunguje, chyba zostáva, tak ide ambientná deklarácia, tým deklarujeme premenné, ktoré sú z externých knižníc. Tá premenná je teda dolár a typ nastavíme na any. Uložíme to a keď to skompilujeme, takže TypeScript compiler 1.ts a pozrieme si ten kód, tak vidíme, že po tej ambientnej deklarácii tu nie je žiadna stopa. Ideme tú deklaráciu upresňovať. Nastavíme, že ten dolar bude metóda objektu. Takže vytvoríme tu nejakú funkciu, parameter nazveme selektor, bude to reťazec a návratovú hodnotu môžeme nechať any. Teraz keby sme tu použili číslo, tak máme chybu. 11 sa nedá priradiť k parametru typu reťazec. Ale ako som povedal, nemáme tu žiadnu pomoc, dám bodku a máme tu iba také všeobecné
nápovedy. My chceme mať nápovedu špecifickú pre jQuery. Takže si pozrieme túto adresu a môžeme to teraz si skopírovať. Prejdeme do konzoly. A ešte predtým, ako použijem tento príkaz, si musím vytvoriť package.json. Odpoviem na všetko yes. To je ten príznak Y. A teraz môžem použiť to, čo som chcel. Ak všetko úspešne prebehlo, ako aj prebehlo, mám tu pribúdol ten package.json. Tu máme tie závislosti. A sa to nachádza v priečinku moduly nodu, priečinok types a máme tu jQuery. Takže teraz, keď dám bodku, vidím, že už je to lepšie, ale najskôr ešte dáme ten selektor, trieda je ty. Až teraz očakávam, že sa mi tu objaví aj tá metóda show. Je tu. Takže využívame JavaScriptovú knižnicu, ale vďaka tým definičným súborom, ktoré majú koncovku .d.ts, tu máme pre jQuery, tak práca s tými externými knižnicami je podobná ako práca s vlastným TypeScriptom, napriek tomu, že používame vanilkový JavaScript.